11, už nás je len 10. Všetci ľudia vravia, že nás budú vešať. Lenže ten 10. tížko sa vytratil, nech si vraj obesia iba nás 9. No a ten 9. bol tiež neúprosný. A tak sme tu teraz zostali len 8. Sľúbil nám ten 8, že nás nepodvedie, ale ako vidno, ostalo nás 7. A v tom aj ten 7. vydal sa na cesty. Ostali sme teda teraz iba 6. Nož a ten náš 6. pustil tiež do gatí a už sme tu iba kamaráti 5. Tuším a ten 5. taký čudný výraz. Nenazdali sme sa a už sme len 4. Ale aj ten 4. netúži do raja, nenápadne zdúchol a sme iba 3. Zrazu vraví 3. čože nás už spája. Tak sme tu zostali len kamarát a ja. Len kamarát a ja. Už nás idú vešať, darmo kričím rata, a tak som v tom nechal toho kamaráta. Bolo nás 11, už nás je len 10. Pôjdeme sa pozrieť, keď ho budú vešať.